Roberta, prečo so mnou nehovoríš? Hovorím s tebou. Nie. Niečo som sa pýtal. Nemôžem uveriť, že si sa vyspal s Lolou. Ja tomu nemôžem uveriť. Nevyspal som sa s ňou. Ale Diego, prosím ťa, mala na sebe tvoju košelu a bola v tvojom byte. Videla som to, videla. Žiarlíš. Ty si asi chorý, nežiarlim. Ja vôbec nežiarlim. Ale žiarlíš. Nie. A prečo si ma potom kryla pred Juliou? Lebo to je niečo iné a musíme si to vyjasniť. OK. Kryla som ťa, pretože keby som to neurobila, tak by si s nami nemohol ísť na to stretnutie. A všetko by si pokazil. Áno, ešte, ale vedela si, že s vami nepôjdem, lebo nie som v skupine. Nie? Prišiel by si, Diego. Ako vždy. Chceš, aby ťa každý prosil. Ale vedela som, že prídeš. Si nervózna, žiarlíš. Trochu, ale žiaľ. Si šialený, si naozaj šibnutý, Diego, šibnutý. Nie, počkaj, Roberta, Čo chceš? počkaj. Mohol by som sa s Lolou rozísť. Nechaj Iñakiho. A vráť sa ku mne.